Druhé podujatie Medzinárodného festivalu Divergencie sa uskutočnilo v útorok 14. júna vo Farskom kostole svätého Michala. Veľmi slušne zaplnenému auditóriu sa predstavil amatérsky komorný orchester Technik Slovenskej technickej univerzity Bratislava s dirigentom Mirkom Krajčím a solistom Františkom Terekom. Prednesli kompletné 4-ročné obdobia Antonia Vivaldiho, Trangissimo pre sláčikový orchester, autorské dielo dirigenta Mirka Krajčího a napokon Simple Symphony Benjamina Britna. O záverečný koncert 8. ročníka Divergencií sa postarali členovia komorného súboru mesta Skalica Mojzesovo kvarteto, v rámci ktorého sa prvýkrát v Skalici predstavil nový člen súboru Jozef Horvát a ako hosť taliansky klarinetista Nicola Bulfone. Poslucháčom v koncertnej sieni františkánskeho kláštora priniesli hudbu Johanna Nepomuka Humela, Maxa Régera, Vladimíra Godára a Ladislava Kupkoviča, dvorného skladateľa Mojzesovho kvarteta, ktorý žiaľ v tento deň vo veku 80 rokov zomrel. Za organizáciou Divergencií je ako každý rok základná umelecká škola v Skalici. Ja ich musím hodnotiť len dobre, lebo vidím podľa účasti na koncertoch, že Divergencie sa dostávajú do povedomia nielen Skaličanov, ale aj širokého okolia a dokonca aj hudobníkov z celého Slovenska. S priebehom Divergencií bol spokojný aj primátor Skalice. Tak bol to 8. ročník, ja si myslím, že tí, ktorí boli na tom koncerte Slovenskej filharmónie, bol to plný jezuitský kostol, mali hlboký zážitok aj tie včerajší koncert a dnešok Mojzesovo kvarteto. No comment. Ja si myslím, že nie je čo meniť a pevne verím, že dožijeme aj 10. ročník Divergencií v spolu zdraví a v plnej sile. Dramaturgom Divergencií bol ako každý rok vedúci Mojzesovho kvarteta Ján Slávik. Som veľmi rád, že už myslím, že štvrtýkrát je tu Slovenská filharmónia. A tentokrát tu bol aj s filharmonickým zborom, aj so solistami, orgán, tam bol trúbky, tympan, omša Haydnová, takže podľa odozvy publika ľudia boli nadšení. Fakt tá hudba bola taká transcendentálna, že všetci sme nielen tí, čo hrali, ale najmä tí, čo počúvali, že vlastne išli ako keby do nebička s tou hudbou, takže ľudia boli nadšení, tak som veľmi rád, že sa to podarilo znovu. No a mali sme prvýkrát možnosť skonfrontovať absolútnych profesionálov s komorným orchestrom Technik, ktorí vlastne tvoria amatéri, ktorí sú takí nadšenci vlastne hudby, ktorí sa zaoberajú profesionálne nejakou inou prácou, ale hrajú na nástroj zo záľuby. A bolo veľmi vidno na nich to nadšenie a tá radosť, ktorá kypela z nich a najmä Ferko, ktorý s nimi pracuje a vedie ich ako profesionál, tak vidno, že strašne veľa roboty má za sebou a pozdvihuje týchto ľudí a učí ich k láske k hudbe a kostol bol zase plný, takže som strašne rád, že publikum si už zvyklo na festival a podporuje ho vlastne svojou účasťou. No. A Nicola Bulfone je takým stálym hosťom Mojzesovho kvarteta už počas posledných rokov a sme si nevedeli spomenúť, že či už tu bol na festivale, ale vlastne sme ho raz mali ako hostia mimo festivalu. V Divergencii sme mali taký špeciálny koncert a dokonca sme ho mali aj na výchovných koncertoch pre deti, si to on pamätá. To bolo milé, že tam rozkladal klarinet a nechal fúkať deti do tej hubičky. Oni to volajú hubička, ten prvý článok nástroja. Takže sme radi, že vlastne festival znovu dobre skončil a dúfame teda veľmi, že aj naďalej budeme pokračovať, aj keď vieme, že doba je trošku ťažšia, ale my sa nedáme. Ján Slávik v skromnosti nepovedal, že aj jeho Mojzesovo kvarteto malo veľký úspech. Koncertná sieň františkánskeho kláštora bola tiež veľmi slušne zaplnená a tak je zrejme, že 8. ročník Medzinárodného festivalu Divergencie patril medzi tie najlepšie.